Sa nama je danas i njegova ekscelencija, ambasador Republike Slovačke, Michal Pavúk. Pán Michal, dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte u nás. Ďakujem veľmi pekne. Aké sa vaše dojmy z dnešnej kobasiády? Klobasiáda každý rok otvára ako keby slovenské krajanské podujatia v novom roku a ambasáda každý rok tu nechýba. Vždy sme tu, podielame sa na otváraní a samozrejme aj na ochutnávaní tých dobrôt, ktoré tu sú. Pre nás je to veľmi milé, ale aj veľmi hodnotné podujatie, ktoré ukazuje, čo Slováci vo Vojvodine dokážu, že sú tu, že udržiavajú svoju tradíciu a že tu majú svetlú budúcnosť. Koľko je pre vás zájme, aby Slováci v Srbsku zachovávali svoju identitu aj tradíciu? Ja myslím, že jednak je to náš záujem a veľmi nám na to záleží, ale ja si myslím, že tým aj troška obohacujú Slováci to prostredie, v ktorom žijú, to vojvodinské prostredie, že to vždycky bolo multikulturálne a tým, že udržiavajú svoj jazyk a že udržiavajú svoje tradície a svoju kultúru, robia Srbsko a Vojvodinu ešte bohatšími. Prvýkrát ste tu na kobasiádi? Vôbec nie. Už je to tretíkrát. Bolo to úplne prvé podujatie, na ktorom som sa zúčastnil, keď som do Belehradu pricestoval pred 2 rokmi. A čiže už dneska som tu už tretíkrát a veľmi si to užívame aj spoločne s manželkou a s rodinou. Povedzte mi, ako vám chutí Petrovský kulen? Petrovský kulen je špecialita, ktorá ďaleko presahuje Bačský Petrovec. Je nielen známa v Srbsku, ale na celom svete. Že chutí veľmi, veľmi, veľmi dobre. Človek musí byť opatrný na tenko si ho krájať, ale užíva sa prenádherne. Ďakujeme veľmi pekne za rozhovor.